Já stavím si prostě na pohodičku cesty. Jo, čo? Čauko ľudia, zdraví vás brácha nebatka.com pri dnešnom videu a dneska som tu s El Samuel. OK, takže čo ste, ja si tam tiež pri mojom novom videu. A dneska som tu spoločne s brácha na tom. Hello! A my sa pustíme rovno do hry. OK, takže už sme fore a je to mapa Galaxy. Hej, to nikto nevie stavať na tejto mape proste, lebo... Čakaj. Chápeš, že stadial nemusia dať toľko blokov a dostanú sa rýchlejšie na ten Iron. No, tak už som tam. Hej, ale čo mi nejde na ňu hitovať? Muzik. Kýdal sa. Ja, nie sú len dvaja, tak to bude rýchla hra. Ty ich nezničíš? Tak ty si in šéf. Čo by nie? Zabi toho Yellowa, je to. Jo, už letel. Si otvorím Lucky Block. Sword level je to. Ja som proste raz vo videu povedal, že Lucky Blocky sú úplne že na hovno, proste nič aj tak z toho nepadne, nechápem na čo tak ľudia kempia. A potom zo srandy, že tak mám peniaze na jeden Lucky Block, zo srandy otvorím. A legendárny meč. No, krumpač. Rip. Jeden Iron plus... Chceš požičám ti môj drevený? Nie, ja chcem Ironovi. Zo starožitnosti som ho kúpil za 2 centy. Však nech mi to už chodí. To už som dávno mohol mať, ale aj Ani teraz streamuje. It is Ani? Dislike. Dúfam, že toto video nepozerá. Červený už nežijú. Posledný. Ten je môj. To si ani výbavu kupovať nemusím. My sa presunieme. My sa presunieme na ďalší bedvorský. Dáme ešte jedné. Ty sa presunieš. Prečo? Ja si idem žart tršať. Tak ne. Vyhodilo ma to. Aňa. S nami je langoš. Langoš. Som hladný. Ani teraz. Ne, 7 sekúnd. To bude nejaký youtuber, langoši LP. Ešte potom dáme jedno Bedwars, alebo uvidíme podľa toho, že aké to bude. No, podľa toho, koľko tento bude trvať. Dobre. Som mladý. Dá sa nájsť. Jožo, Kiska, to jak ťa napadlo také meno? Neviem, proste dal som si meno Paťo, lebo tak som vám v reále a Pato už bolo zaregistrované. Tak potom som zo srandy dal Gamer, to bolo tiež zaregistrované. Tak potom som si dal, že neviem, trepnem krávinu, dám tam, že Jozo, Kiska. Dobre, ide to. Vítam všetkých v tejto hre, kde hráme mapu, ktorá sa volá Mapa a zahráme si Minecraft Bedwars. Ty kokos. Úplne best privítanie forever. Inak tu na tejto mape majú červený taký bug, že oni tam majú ten item frame, vieš. No a ten item frame, keď vybereš toho ten bronz, tak za neho, to je proste bugnutý bronz, za ktorý môžeš nakupovať do nekonečna, čo chceš. A to je u koho? U červených. To chcem, idem tam. Nie, bacha. OK. Samuel rozbijak. Zletíš. To čo má za knockback, ty kokso? On ma podkopal. To fakt, proste vlastne? Ja skočím a on práve podkope ten blok, kde dopadnem. Červený, hej. No ma je, som rád, že nám ešte nejdu na posteľ. Hej, ten Matejko, ja ho rozbijem. Tak more, tu ďalší cigán. Hej, ja som strašne dobrý, ako tak som sa chváliť, ale... Hashtag no egoi. Hej. Ponúka na dneska, tá karma. Kde sú schody hore? Koho mám zničiť? Hoci koho? Červených a zob... Tu je jeden! Je mi nevidel, kde si? Ja ho zabijem! Umlatím mu mamku! Ne, umlatím jeho. A potom jeho mamku. Tu je jeho mamka! Mám ju! Už je mŕtva. Ale vás je...
Mňa niečo hituje neviditeľné. Čak za tebou sú. Ja ich nevidím. Neviditeľné. Počkaj, mňa všetci rozbijajú. Rýchle. Ja som ich nevidel. Poď ho chytiť. Aha, tu je. Slepý? Ja toho vidím. To je super. Ja ho tam jem. Tak ne. Ona by nás nezabili. Dávaj bacha. Nezabijú, to je chill out zone. Žltý. Žltý, to je náš, to je náš, to je v pohode. Či nie, počkaj, my sme green, nie? Čo? Nie, my sme žltý. Vítaj na zemi. Počkaj, tak ideme zničiť green. Na pan. Snaž sa nezomrať. Akože... Dobre. Nie! Nie! Ja ťa zničím, nie, tak ja utekám prečo. Na, šmolko veselý. Na, mám ťa v prdeli. Nie, som sa zakopol do ryti. Fak. Ty si spadol. Nie. Jak si mohol spadnúť? Mne sa šmykla noha. Tak už skoč aj ty, to už je prehraté. Není to prehraté, ja to vyhrám. No. Aj ty si... Ja už len tam vidím, jak tam dačo padá. To čo som spravil? Ja že to doskočíš, však to je ona podvýšení... Nebola. Rip. Jak to, že som to nedal? Neviem skákať, musím sa naučiť. Musím si zahrať parkour. Ideme ďalšiu? Mhm. Okej, okay. Takže my sa presunieme na ďalšiu minihru. Minihra je to tá istá. Na ďalšiu mapu. Zase Medieval. No zase, akože dneska to hrajeme prvýkrát. Ale v každom dieli môjho Bedwarsu je ten Medieval. A vždy to vyhrajem, takže sa cítim. Až na jednu hru, tam som sám skočil a zabil som sa, alebo som bol v pasci. To som vtedy hral s Meteorazom. Big YouTuber. Hej, dobre, ja ho prepleskám. Ja stavám si proste na pohodičku cez... Jožo? On tu stojí na tom bronze, aké by neviem, čo čakal na ovečky. On fakt chce kúpiť asi Jasné, ty kokos. Hej, úplne. To je nejaké decko. No. Lebo tu prišiel na stred a ja som ho zhodil z tejto onej cestičky. Žeka. Žeka, ja mu dám K. Už koľký mne písal, že mám K a to mám iba trojklikovú myš. No henten tu má anti-knockback. Aj tak zemrel, nubák. Ten dostáva cestičku, nie že by zabednil postel poriadne. Počkaj, my nejsme žltí. Ja to lívujem, čauko, si ja, Jona podkyváno, hej, žltý, tak ten má dobrý meč, ten má more enchant, knockback, 300, 15, 1000, zridaj sa, že kilavra, jasné, ty kokos, anti-knockback a govado, zas tu stojí ten on trošne, to ani nepohlo. No čo, koľko máš už godov, už máš aspoň luk? No mám luk. Ty modrý má seru. On sa odpojil! Jeho to kiklo! Ne, on ma fakt zabije. Pomstím ťa. Trzí sunda všetkých. Ťa pomstím! Mani, tu zoberiem ťa ruku. Ťa pomstím! Poď zrídaj sa! Jo! Chudák, ty kokos, mal železný meč, mal luk, ja ho zhodím proste rukou. Tento, čau. Trošku ti blbne mikrofón. No, robí ti... Hej, dobre, sme rip. Ujo villager, no nazdar, striko, jak sa má rodina? Ale, pohode, vieš, trošku rodinné problémy, ale dobre to ide. Nie, dostatok financí, tu máš bľovky, za to máš prom. Či upáčne. Dám na teba dramatický zábor. Teraz keby si spadol, to by bolo super.
No dobrý deň, pane Žokiska, čo si dneska prajete? Atomové hlavice? No problémo. Aha, tam je červený. Si ho sundám, jak malinu. Tak ne, to č... To čo bolo toto? Čo to bolo? Si ho sundám, jak malinu. Posledné slova pred smrťou. On má heky, mami. Aké boli tvoje posledné slova pred smrťou? Heky! Ja myslím, že to bolo si osundám jak malinu. Takže milí dámy a páni, to je všetko pre toto videjko. Pokiaľ sa vám ľúbil, môžete like, napísať nejaký super komentár, ktorý by ma potešil. Jeho kanál máte v popise videa lsamuel.sk. Či ne, iba lsamuel. Iba lsamuel a bez .sk. Takže toto je pre dnešné video všetko a čaute! See ya! 5. Si ja Kinder Mafia. A teraz ideš ty. A ja už som to vypol. Jaj, ty už si to tiež odnáš? Jaj? Povedal som, že čau te. To stačí. Hejže. Takže, dohrali sme arenu. A uvidíme sa pri ďalšej. Čau te.